Serus. Ja, je to ono? Keby sa ti tak zjebal. No? Jaká pička to musí urobiť? Áno, áno, dobre. Ako? Že Zuzky sa v bufete ľúbila to ono je balkon, či ako do piče? Kto sa ľúbil? Nový názov máme, balkon. Však to barmanka, čo to tam je. Ja, že môžu s ním Nie, podviesť? lebo teraz som bol. Prvý raz, keď som bol že? tam, som sa zjebal koľko 10 razy tam. Ja som išiel druhý raz, som sa zjebal 3. Teraz som išiel ani raz cez budu. Tak hovorím, že ste ma hľadali. Nevedel som, že si. Ale už som museli minúť, lebo... Lyžiar roka 2010. Či 2011. A my hľadáme takto, máme vieš, a biela čiapka, máme som ťa videl. Ja som pozeral si to, hore som stal na tom. Dole. 3 razy dole. Koľko dojde. Čo, ja som ešte ono. Takto som 2 razy lanovku nestihol. Dvakrát takto lanovku som ešte nikdy nestihol. Zase sedačko 2 razy. Čo si nestihol? 2 razy takto lanovku. Prečo? Ja som nechodil, ja som nikdy nechodil až dole. Jaj? Ty ste išla domov. Pozri sa. Však ono je, to je trošku, že používala, to je rada. Sama? Počúvam, a prečo to auto nechodí? To je ešte horšie asi, pravda. Pojičovny máš? A ty si tam čo dával do tej pojičovny? Lebo som tam bol a hovorím, že môžete mi povedať, že hľadám kamaráta, sú lovský požičoval si mi, že si ich vrátil, že to mi nevieme. Deno, ty tam bol so mnou, keď si mi dal lokňa. Však on mi hovoril, že však občas to tam aj... Počúvam, ja keď ty si bol tu, ty si išiel dole strechou? Ja som išiel za tebou, ale som ťa nestihol. Strechka do piče. No. Jaké oblaky. To je paráda, ale... Čo si dal? No, kde som hore. Ale tak ešte pohode celkom, nie to strašne malo ľudí, ale viacej ako ráno. No, zase viacej nebude, že? Na čo mi je to dole? Ešte na to nebude. Ale neletíme, keď si chcel. Jedine, keď si zoberieš GPS do piči a dáš na one. K súradnice, tvoje. V noci ti kokos zjeba tak dalo, keď som hovorí, keď musím tam. Koľko si prestal takto v Alpách, keď si poradíš. Tam si úplne v riti bez telefónu. Tu by sa stratil už na niekoľko kilometrov. Strátili, ona išla, vieš, Peťo bunda a ona išla za bundou, ale to nebol Peťo. A ja som len tak zbadal ty kokos, my už sme išli doľava a ona rovno. A tu úplne iný kopec sa zajebe, ona išla tam a my sme išli